Takže áno, pes pije vodu zrovna na začiatku streamu. Takže vítam vás na dnešnom streame. Moje meno je Monika Holečková, som autorka blogu pandorinaskrinka.sk, kde sa venujem moderným dejinám Slovenska. Tak počkáme, keď pes dopije, hej. Témou dnešného streamu, ako som už avizovala na sociálnych sieťach, je okupácia Slovenska, respektíve Horného Uhorska Československou okupačnou armádou. Bože, ten je veľmi smedný. OK. Vyzerá to tak, že už dopil. Dobre. Chcela by som vás poprosiť, aby ste mi do chatu napísali, vy, čo ste tu už online, až tu niekto vôbec je, či ma dobre vidíte, počujete a či všetky nastavenia streamu fungujú priateľným spôsobom. Mali by tu byť dvaja diváci? Tak jeden z vás, prosím vás, napíšte mi, či ma počujete. Mikrofón som zapla, takže malo by to fungovať. No dobre. Takže nebudem asi na nič čakať a ideme rovno k veci. Ospravedlňujem sa teda za psa, no. Bude asi vydávať všelijaké zvuky, lebo má celkom aktívnu náladu, takže asi si pustíme nejakú hudbu. Dobre. Takže hudbičku máme pustenú. Ešte som vám zabudla popriať príjemné prežitie vianočných sviatkov. Nemusíte mi písať, ako ste ich prežívali, ani čo ste dostali na Vianoce, vôbec ma to nezaujíma. Dobre. Skôr teda, než prejdem k samotnému obsahu streamu, tak klasicky vás chcem nasmerovať na Facebook a Instagram, kde si prosím vyhľadajte pandorinaskrinka.sk, aby ste boli v kontakte s modernými dejinami Slovenska. Venujem sa obidvom sociálnym sieťam celkom aktívne, takže v priebehu mesiaca sa tam môžete dozvedieť rôzne informácie, vždy sa tam niečo deje, takže nie je to mŕtve, kľudne si na to kliknite, lajknite to. A kto ste ešte nelajkli tento stream, tak vás poprosím, aby ste tak urobili a môžeme prejsť na okupáciu Slovenska. Ľuba Luptáková, čau. Nie bolo divné, že kto tu bude takto na Vianoce. Dobre, v pohode. Lebo klasickú zostavu tu asi neočakávam, lebo ľudia sú rozlezení po rodinách a tak. No dobre. Takže, túto tému som nakoniec musela rozdeliť na dve časti, takže toto bude prvý stream a takto o dva týždne si dáme druhý stream, kde to dokončíme. Pretože je to strašne veľa informácií a nechcem ísť spať o polnoci. No, čiže dneska si povieme niečo o tom, ako to bolo predtým, než prišli legionári na naše územie. Čo robíš? Sorry. Čiže povieme si niečo, ako to bolo predtým, keď prišli legionári na naše územie. Povieme si, ako prišli legionári na naše územie. Porozprávame sa o tom, ako bola obsadená Bratislava, alebo teda Prešporok vtedajší. O tom, kde sídlila slovenská vláda. A predstavíme si generála Piccione trochu bližšie. A všetky ostatné témy si necháme na ďalší stream. Takže poďme na to. Zase pije. No to bude dneska stream. OK. Vyhlásením Československa republika vznikla len teoreticky. Prakticky bolo potrebné vojensky obsadiť sporné pohraničné územia a tiež celé územie Slovenska. Slovensko teda oficiálne ešte neexistovalo, ak ste to nepochopili. Naše územie sa nazývalo Horné Uhorsko alebo Felvidek, čo v preklade znamená Horná zem. Teda to, že dnes tu máme nejakú republiku,
svoju národnosť a svoju reč, ktorá sa nejakým spôsobom vyvíja, malo svoj začiatok iba teda celkom nedávno, na začiatku 20. storočia v roku 1918. To, čo sa Čechom a Slovákom podarilo na Slovensku vytvoriť počas Prvej republiky, hodnotil v roku 1931 britský historik Robert William Sutton Watson v knihe Slovensko kedysi a teraz týmito slovami. Možno úprimne priznať, že problém zjednotenia ešte nie je definitívne a úplne vyriešený a že v posledných 20 rokoch stali sa mnohé taktické chyby i v Prahe, i na samotnom Slovensku. Jednako nie je zveličovaním tvrdiť, že premena, ktorá sa stala na Slovensku od roku 1918, patrí k najviac pozoruhodným kultúrnym dielam v povojnovej Európe. Premena, ktorú úplne zhodnotiť môžu len tí, ktorí znajú pomery spred roku 1914. OK, dobre, takže vyzerá to tak, priatelia, že bez tohto psa dnešný stream nebude. Žofre, zoznámte sa. Žofre, diváci sú tým smerom. No, dobre. On je v poriadku, hej? Tie zvuky, čo vydáva, to je všetko v poriadku. No, čiže to bola citácia z knihy britského historika Sutton Watsona a Slovákov v ňom nazval kultúrnym dielom povojnovej Európy. Takže super. Ale späť do roku 1918, kedy to celé teda vzniklo. Medzinárodne uznané hranice Slovenska zatiaľ neexistovali. Úsilovne na nich pracoval diplomat Štefan Osuský počas rokovaní v paláci Le Grand Trianon v Paríži, francúzština level 10 000, a taktiež neexistovala ani Československá armáda. Mali sme síce vytvorené legionárske vojská vo Francúzsku, Taliansku a Rusku, ale tie boli stále viazané doznievajúcimi bojmi Prvej svetovej vojny a sibirskou intervenciou. Minister zahraničných vecí Edvard Beneš požiadal o vyslanie legionárov na územie Československa, ako Francúzsko, tak Taliansko. Ale kým sa zahraničné vojenské misie dostali na naše územie, museli sme si nejako pomôcť sami. A mňa v tejto chvíli napadlo, že som zabudla pustiť znielku. Takže, priatelia, znielka. Tak ešte nie. Okay. Dobre. Dobrá, nie? S každým ďalším streamom tá úvodná znielka vyzerá lepšie a lepšie. Fajn. Ježiš, ja som zabudla vypnúť hudbu, že? Takže ešte raz. Čo to vlastne hra? Toto. Čiže znielka. Dobre, no však učíme sa. Učíme sa streamovať. OK. No. A ešte som vám samozrejme zabudla povedať technickú informáciu. Vidíte na pozadí nejaký pohyb fotografií. To sú rôzne dobové fotografie, ktoré sa mi podarilo k tejto téme nájsť. Takže dole si vždycky prečítajte popisok a malo by vám to byť ako keby jasné. Čiže nebudem to nejako špeciálne komentovať. Len sa pozerajte a počúvajte. No, tak sa teda poďme pozrieť na to, ako to vyzeralo na Slovensku pred príchodom prvých legionárov. Na Slovensku, verte, neverte, sme mali osvieteného diktátora a na začiatku decembra sa ním stal doktor Vavroš Robár, ktorý bol zároveň aj prvým ministrom zdravotníctva v Československu a úplne prvým slovenským ministrom zdravotníctva vôbec v dejinách, v histórii Slovenska. Jeho funkcia sa oficiálne nazývala minister s plnou mocou pre správu Slovenska.
Samozrejme mal nejakých pomocníčkov, ale prakticky vzaté si mohol robiť na Slovensku, čo uznal za vhodné, hej? Ježiši Maria. Vavro Šrobár patril k nie veľmi početnej inteligencii. Áno, budeš na streame, Žofre. Vavro Šrobár patril k nie veľmi početnej inteligencii, ktorá sa hlásila k slovenskej národnosti v Rakúsko-Uhorsku. Bol stupencom Masaryka a taktiež bol priateľom generála Štefánika. Bol prítomný v Prahe 28. októbra 1918 pri vzniku Československa ako jediný a neoficiálny zástupca Slovákov. Vo svojich memoároch si na obsadzovanie Slovenska zaspomínal takto. Idem citovať. O týždeň vyslal Národný výbor Blahu, Štefánka, Dérera a mňa, aby sme šli okupovať Slovensko a dali nám v Prahe 98 četníkov a v Brne asi 156 mužov. A my sme šli zaujať Slovensko a vyhlásiť Československý štát na území bývalého Uhorska. Super, nie? Máte 200 mužov a idete okupovať nejakú krajinu. To bol veľký entuziasmus. Šrobár dal v tlači okamžite zverejniť výzvu na vytvorenie slovenského domobraneckého vojska, ktoré dostalo názov Garda slovenskej slobody. Prihlásilo sa do nej niekoľko tisíc slovenských mužov. Jadro týchto gard vzniklo na Myjave, teda nedaleko Štefánikovho rodiska. Veliteľom slovenských gard sa stal Ľudovít Šimko, kapitán z Osenice. Bolo tam zhruba 7 tisíc mužov z celého Slovenska a Moravy. Aby ich vôbec mali čím vyzbrojiť, vydal Šrobár nariadenie o zbieraní zbraní civilného obyvateľstva. To znamená, že v každej obci a meste civilné obyvateľstvo muselo odovzdať zbrane pre gardy slovenskej slobody. Hej? Generál Piccione neskôr domobrancov začlenil do svojej armády a vytvoril z nich prvý pluk slovenskej slobody. Zároveň s tým česká tlač povolávala bývalých vojakov Rakúsko-Uhorskej armády, členov spolku Sokol a žandárov na Slovensko. Do príchodu legionárov bolo obsadzovanie našej krajiny živelné, ale napriek tomu celkom úspešné. Bolo to hlavne preto, lebo okolité štáty Maďarsko, Poľsko a Rakúsko boli rozpadom Rakúsko-Uhorska destabilizované a zamestnávali ich vlastné vnútorné problémy s nastolením nových vlád. Československo sa na koniec vojny a na rozpad Rakúsko-Uhorska pripravovalo ešte počas svetovej vojny, takže sme mali pred ostatnými trošku náskok. Zaujímavosťou bolo, že okamžite po obsadení nejakého územia sa tam otvorili slovenské školy. Napríklad jednou z prvých slovenských škôl bolo Slovenské gymnázium v Skalici, ktorého slávnostné otvorenie bolo 16. decembra 1918, teda ešte pred príchodom legionárov. Mimochodom, fun fact, hej, v roku 1918 bolo škôl s vyučovacím jazykom slovenským iba 276. V roku 1926 to už bolo 2652 škôl. A ak sa začnete zaujímať o dejiny vášho mesta alebo obce, tak pravdepodobne zistíte, že nejaká miestna škola bola vybudovaná práve v 20. a 30. rokoch minulého storočia. Lebo, ako som už spomínala na sociálnych sieťach, kde je tomu venovaný jeden celý príspevok, tak Masarykovi veľmi záležalo na vzdelaní národa. A Československo po celú dobu svojej existencie, dokonca aj v socialistických dobách, v socialistickej ére, bolo teda charakteristické tým, že malo vysokú úroveň školstva, hej? A je teda smutné, že v tom moc nepokračujeme. Dobre, takže psíka sme sa zbavili. Humánnym spôsobom, samozrejme. A pokračujeme ďalej. Problémom pri obsadzovaní Slovenska sa ukázalo byť Južné Slovensko a Bratislava, teda najväčšie mesto, ktoré vtedy na našom území bolo. Názvy Bratislavy dobové boli Prešporok, Presburg alebo po maďarsky Požoň.
Tento dopravný úzol si Maďari plánovali nechať pre seba. Je pravda, že vo vtedajšej Bratislave ste slovenčinu veľmi nepočuli, ale pre Československo bola jediným stykom s Čiernym morom práve rieka Dunaj, takže Dunaj sa stal akousi pomyselnou hranicou našej republiky. Proste sme potrebovali Dunaj kvôli ekonomickej prosperite Slovenska. A počítalo sa teda s tým, že k Československu bude tak nejak patriť aj Bratislava. Lenže na jej obsadenie sme teda potrebovali legionárov, pretože Prešporok nebol príliš slovenský a ani sa nedalo očakávať, že by Prešporčania skočili do československého náručia s nadšením. Dobre. Takto teda nejako to vyzeralo pred príchodom prvých legionárov. A my si teraz dáme znielku. No, psík sa už uložil na spánok, takže za chvíľku začne chrápať, ale takým štýlom, že to pravdepodobne bude počuť aj na streame, takže si pustíme nejaký hudobný podmas a ideme ďalej. Čo tu ďalej máme? 20. decembra 1918 o 1 hodine popoludní prekročili hranice Československa 3 vlaky z Talianska. Viezli do republiky 33. pluk československých legionárov z talianskej Padovy a prezidenta Tomáša Garrigua Masaryka. Dobová tlač o Masarykovom príchode písala toto. 28 delových výstrelov oznámilo príchod prezidenta Masaryka na územie Československého štátu. Na všetkých kostoloch rozhlaholili sa zvony, na verejných i súkromných budovách vejú národné zástavy. To muselo byť super. A máme teda k tomu aj videomateriál, ktorý si teraz spoločne pozrieme. Ja túto vlastne hudbu môžem nechať, pretože videomateriál je bez zvuku, lebo to je rok 1918. Tieto fotky na chvíľku pauznem, aby nás to nerušilo pri tomto videu. Je to teda z YouTube, je tam vodoznak. Taliansky generál Luigi Piccione, nestihla som to prečítať, ale sprevádzal generála prezidenta Masaryka pri návrate do vlasti. Takže tu na vidíte, ako to vyzeralo na stanici zrejme v Prahe. Prezidentova dcera Olga a jeho syn Jan. Jan Masaryk a Olga Masaryková teda. V mene Československej republiky záhradník, nejaký pán záhradník, privítal Masaryka. Tuto vidíme Masaryk, vedľa neho Olga a Jan Masaryk, jeho syn. A tuto máme záber na generála Piccione, on stojí tam v pozadí za tým pánom, ktorý teraz hovorí. Reprezentanti spojencov. Áno. S Masarykom do republiky cestovali aj taliansky, teda generál Luigi Piccione, toho sme už spomínali. Francúzsky vyslanec. Ideme to prečítať. Louis-Frédéric Clément Simon a anglický plukovník Sir Thomas Montgomery. Čiže to boli tí zástupcovia dohody, dohodových armád. Dobre, to nám to ide v slučke, to už môžeme vypnúť. Pustíme si zase obrázky do pozadia. Ináč práve vidíte kapitána Jozefa Schneiderka, keď sa čudujete, čo to má na hlave, tak on dlhú dobu pôsobil v Afrike ako príslušník francúzskej, teda legie. A
tam sa teda stretol s tou moslimskou alebo s arabskou kultúrou, takže si odtiaľ asi priniesol tú čiapku. Dobre, takže videli sme video s Masarykom. A posunieme sa ďalej. Transporty vojakov z Talianska prúdili do Československa cez Rakúsko. Každý vlak s lokomotívou a 35 vagónmi bol vždy sprevádzaný talianskou eskortou až do českých Budejovíc, pretože Rakúsko nebolo veľmi rado, keď cez jeho územie prechádzali teda československí vojaci, takže oficiálne tadiaľ prechádzala teda talianská eskorta, ktorá zabezpečovala vlastne prechod tých legionárov bezproblémový do Československa. No, najprv prišlo 20 000 legionárov a potom tzv. Druhá armáda, 60 000 dobrovoľníkov, ktorí vstúpili do Československej armády v Taliansku. Taliansko teda na svojom území plne vyzbrojilo, vybavilo všetkým potrebným a ošatilo 80 000 budúcich československých vojakov a na vlastné náklady túto armádu dopravilo do Československa. Vo Francúzsku sa na československé légie takmer zabudlo. Od Francúzov sa nám nepodarilo bezprostredne po skončení vojny získať ani to najnevyhnutnejšie na to, aby mohli byť tamojší legionári odoslaní do vlasti. Nakoniec ich muselo prepraviť Taliansko po svojej železnici. Ale nebojte sa, Francúzi sa za chvíľku hneď aj zobudili. Len po vojne boli trochu ešte takí zablokovaní. Ale kým sa Francúzi zobudili, tak Slovensko si obsadili Taliani. Takže nebolo divu, že pri všetkých uvítacích ceremóniách stál hrdo po boku prezidenta Masaryka aj talianský generál Luigi Piccione, ktorý bol veliteľ československej talianskej armády. 26. decembra 1918 sa stal veliteľom okupačných vojsk na Slovensku a na Morave. Okrem toho zrejme zorganizoval aj humanitárnu pomoc pre Slovensko, aspoň takto vyplýva z dobovej tlače. Slovenský denník 29. decembra 1918 písal takto. Generál Piccione, nový veliteľ československých armád, ktorý je aj veliteľom ostatného dobrovoľného vojska v našej republike, bude riadiť nielen vojenské operácie v zmysle uznesenia Parížskej konferencie, ale pritom vzal na seba ešte aj iný, o mnoho dôležitejší úkol, ktorý hlavne strádajúcimi vrstvami bude s vďačnosťou privítaný. Zná ťažkosti zásobovania u nás, ako i biedu a nedostatok zapríčinenú nespravodlivou politikou Viedne i Budapešti. Ponúkol nám teda svoju pomocnú ruku. Od istého času zaoberá sa myšlienkou poskytnúť nášmu ľudu možnosť nákupu lacnej bielizne, šatstva, obuvy a potravy, tak ako to v Taliansku robia už pre vojsko. Spolu s obchodnými kruhami majú byť porobené prípravy za účelom dopravy veľkých zásob do našej republiky. Takže Taliani sa snažili pomôcť Československu, ako sa len dalo. A teraz si dáme trošičku pauzu. A pustíme si znelku. No, pes si doniesol teraz tu taký gumený kruh, takže bude žuť. Takže sorry za tie zvuky, čo tu budete počuť. Poďme sa teraz trošku povenovať tomu generálovi Piccione. Na minulom streame, až ste tu niekto, kto bol na minulom streame, tak si asi pamätáte, že som vám rozprávala o generálovi Andrea Graziani, ktorý bol pred odchodom vojakov do vlasti odvolaný a nahradený generálom Piccione.
tento nebol medzi našimi legionármi veľmi obľúbený a vyzerá to tak, že nepatril ani k najlepším vojenským stratégom svojej doby. Každopádne, priviezol Masarykovi do Československa ozbrojenú 80-tisícovú armádu a sprostredkovával humanitárnu pomoc z Talianska, za čo mu musíme byť vďační. Mne sa tak osobne zdá, že ten generál Piccioni na Slovensku mal skôr plniť nejakú reprezentatívnu politicko-diplomatickú úlohu, pretože v novinách sa často objavovali články o tom, akých podujatí sa zúčastňoval, aké prejavy na nich predniesol a až tak veľmi sa nepísalo o tom, ako bojoval. Videli sme napríklad, že teda generál Piccioni prišiel s veľkou slávou spolu s Masarykom a zúčastňoval sa oficiálnych privítaní prezidenta vo vlasti. Na Slovensku sa tiež zúčastňoval podobných štátnických akcií, akurát s ministrom pre správu Slovenska Vávrom Šrobárom. Boli to akcie typu sadenie lipy slobody alebo oslava Masarykových narodenín, ale zúčastňoval sa aj na rokovaniach slovenskej vlády so županmi. V úradných novinách z 15. marca 1919 sa píše: za prítomnosti ministra s plnou mocou pre Slovensko doktora Šrobára, vládnych poradcov, slovenských županov a slovenských poslancov Pražského národného zhromaždenia konali sa 9. a 10. brezna marca, hej, významné politické a hospodárske porady, ktorých výsledok bude mať blahodárny vplyv na naše položenie. Poradám prítomný bol i hlavný veliteľ našich vojsk na Slovensku, generál Piccioni. Jeho činná účasť na zhromaždení bola krásnym dôkazom, aká úplná zhoda a úplná vzájomná dôvera panuje medzi vojenskou a občianskou správou. I generál Piccioni, i minister Šrobár zdôraznili túto skutočnosť, ktorá svedčí o tom, že naše veci sverené sú dobrým rukám. Generál Piccioni podal zhromaždeniu odborný výstižný výklad o vojenskej situácii a skvelej kázni našich vojsk o bezpečnom položení na čiare demarkačnej, o našej brannej moci a o všetkých vojenských opatreniach, ktoré s tým súvisia. No, takže takto nejako vyzerala činnosť generála Piccioni na Slovensku a mne sa podarilo nájsť aj dobový dokument, ktorý dokumentuje návštevu generála Piccioni a doktora Šrobára vo Vajnoroch. Tento dokument má síce 8 minút, ale podľa mňa je strašne zaujímavý, lebo okrem generála Piccioni zachytáva aj vtedajšiu slovenskú realitu. Čo na rozdiel od Prahy, v Bratislave, respektíve vo Vajnoroch, v okolí Bratislavy, nebudete vidieť žiadne veľké mestá, budú tam malé domčeky, ľudia chodia v krojoch, no bude to zaujímavé. Takže ideme si to pozrieť. Zoberte si k tomu nejaké pukance alebo dačo, lebo fakt to má to 8 minút, takže fotky si pauzneme. Toto si pustíme. Áno, kvetná nedeľa, hej. Toto nemusím prekladať, tak kľudne si to čítajte. Zle napísané meno generála Piccioni. Píše sa to s E, nie s I na konci. Čo vidíte? Sedliacké domčeky, cesty žiadne tam neexistovali, všetci chodia na koňoch. A miesto ciest, tam máte niečo vydupané, hej, vydupanú zem. Čo takto nejako vyzeralo okolie Bratislavy. Súčasné Vajnory, hej. No, a teraz vidíme generála Piccioni, to je ten s tou čiapkou. A vedľa neho stál Vávro Šrobár, ktorý máva klobúkom. Richtárova dcerka pozdravuje vzácnych hostov. Richtárova dcerka, neviem, ktorá z nich to bola. No a teraz Richtár víta milých hostov. Teraz sa pozeráme asi na pálenie Moreny, alebo tak nejak sa to volalo. Proste tie bábiky na konci budú zničené. Buď budú spálené, alebo hodené do vody. Myslím si, že hodené do vody budú.
je to taká tradícia, hej, ktorá sa v niektorých regiónoch Slovenska ešte udržiava, ale napríklad Slávobrána, to počujem prvýkrát, vôbec neviem, čo to je. Predpokladám, že to bola tá, čo sme tam videli, takú nejakú z vetví urobenú bránu. Ale aký bol jej význam, to fakt netuším. No teraz vidíte rečníkov na nejakom provizornom pultíku a pozrite sa, ako sú oblečení. Oni nemajú ani normálne obleky. A toto je nejaký taliansky farár, takže v tomto sme si Slováci a Taliani boli veľmi blízki. V obidvoch krajinách prevládal katolicizmus teda. Teraz ja budem mať prejav Vavro Šrobár. Toto je generál Piccione. Jeho meno zle zapísané zase. Ejha, toto nevyzerá ako pozdravovanie. Iná celý čas som čakala, že kedy urobiť toto. Nevidno to. Ale nespraví to ani raz. Kapitáň Laška, pobočník generála Piccione. Piccione. Generál Laška, či kapitán Laška. No, jeho sa tam podarilo pretlačiť do talianského štábu teda. Bol jedným z mála teda československých dôstojníkov, ktorých sa podarilo pretlačiť do talianského štábu. Ešte dokonca za Gracianiho éry. Teraz mali nejaké občerstvenie. Banderium. Banderium takisto neviem, čo znamená. Kľudne, ak sa niekto vyznáte, že ste tu, čo ste tu v čete, ak sa vyznáte v týchto tradíciách, kľudne píšte do četu aj pre nás ostatných. A keď to niekto pozeráte zo záznamu, tak mi napíšte do komentárov, čo sú to za tradície. A teraz vlastne vidíme, ako chodili vtedy oblečení sedliaci. Toto sú chlapi v kožuchoch. Takéto kožuchy sa nosili na Slovensku. Vidíte, decka v kroji. Všetci sú v krojoch. Vlastne vtedy sa vôbec nenosili také štandardné obleky, ako napríklad v Prahe v meste. Alebo aj v Bratislave v meste. Čiže slovenský vidiek bol takýto v roku 1918. Kokos, to by som postrihala. Je to zbytočne dlhé, tieto točenie sa tam týchto ľudí. Čiže takýchto udalostí sa proste Vavro Šrobár s generálom Piccione zúčastňoval na Slovensku. Bože, čo si ten Talian myslel o tom, na čo sa práve pozera. Teraz dostal nejaké kráslice asi. Vajcia dostal. Že či vôbec rozumel tomu, čo sa okolo neho odohráva. Museli sme im pripadať taký hrozne primitívny, že tam s nejakými bábikami okolo nich tancujú ľudia. Dievča s kráslicami, no. Nejdeš sem. Ja mám stream. Zmizni. To ho nepsali. Odstrojovanie, kameňovanie a pochovávanie smrti. Takže tie... OK. Takže tie bábiky, to je asi tá smrť, ktorú idú pochovať? Netuším vôbec. Takže nakoniec to celé hodili do vody. Takže to bude asi predsa len tá morena. To mi niečo hovorí, že taká tradícia existovala na Slovensku.
A keď sa pozeráte, stále sme nevideli žiadnu cestu. Všade sú len proste polia a lúky. A toto je asi zaujímavý dokumentačný materiál, teraz bude nasledovať. Uvidíme ukážku krojov, ako sa ľudia vtedy obliekali. Dedo, faječka. Hoši, už si stihli aj decka porobiť. A hneď to bude tá slavobrána asi. Ale aký význam malo pod ňu prejsť, tak to netuším. Ak niekto viete, tak mi to napíšte buď do komentára, alebo do chatu. Kostol zrejme. Tuto vidíme nejaký náznak cesty. Nechápem, jak tam môže stať voda. Akože to im nevadilo? Či to sú nejaké jazera, alebo napršalo tam? Dobre. Takže máme to za sebou. Počkaj. Pustíme si fotky. A pokračujeme ďalej. No, pre mňa to bolo zaujímavé. No, poďme sa pozrieť, ako to bolo teda s tou Bratislavou. Útok na Prešporok, starý názov Bratislavy, bol pôvodne plánovaný až na 4. januára 1919, ale ako to už býva v prípade nejakých krízových situácií, tak aj po rozpade Rakúsko-Uhorska v meste vypukla bolševická vzbúra. Skupiny nemecko-maďarských robotníkov prepadávali obchody a rabovali. Mestských policajtov aj úradníkov pohádzali do Dunaja. To je, normálne citujem z novín. Takže niektorým mešťanom prišlo vhod, že kúsok od Bratislavy sa československé vojska pripravujú na dobitie mesta a začali sa teda nervózne vypytovať, že kedy už ten Prešporok konečne obsadia, aby zavládol aspoň nejaký poriadok. No, vyskúšame, či zaspí teraz. Takže vraj na prosby samotných Prešporčanov bol zahájený útok už 30. decembra, kedy bola obsadená Devínska Nová Ves. Boje o túto dedinu trvali do 3. hodiny popoludní, Maďari použili pri jej obrane aj obrnený vlak, ale teda proti československej armáde posilnenej o talianských legionárov nemali veľkú šancu. Potom už bola cesta na Bratislavu voľná, maďarské vojska sa sťahovali a postupne ustupovali zo svojich pozícií.
Ustupujúci Maďari z Bratislavy odvliekli všetky lokomotívy, zásoby uhlia a skladové zásoby všetkého druhu. Zamestnanci železníc a úradníci vstúpili do štrajku a odmietli pracovať. Postupne však boli nahradení Čechmi a chod mesta bol obnovovaný. Okupačné vojsko pod velením talianského plukovníka Bareku podľa očakávania vyčistilo mesto od rabujúcich skupín a niekoľko miestnych bolševických vodcov bolo popravených. 13. januára 1919 dal prezident Masaryk interview pre budapešťanské noviny Daily Hirlap. Hirlap. Neviem, jak sa to číta. Redaktor mu položil aj niekoľko nepríjemných otázok ohľadom Bratislavy. Napríklad, prečo Československá armáda obsadila Prešporok, ktorý nie je slovenským mestom. Masaryk odpovedal takto. Na Slovensku potrebujeme Dunaj, lebo sa musíme starať, aby sa Slovensko mohlo vyvinúť tiež hospodársky. Konečne, Prešporok nie je žiadnym maďarským mestom. Maďari naň majú práve tak málo práva ako my, preto lebo je mestom nemeckým. Len neslobodno zabúdať, že zázemie mesta je čisto slovenské. Padla aj otázka, prečo na slovenskom území neprebehlo referendum, aby sa Slováci sami rozhodli, kam chcú patriť. A Masaryk odpovedal. Plebiscit je prípustný len pri vysoko vyvinutej kultúre, že však aj potom je dvojsečnou zbraňou, lebo zvíťazí ten, kto viac agituje. S ohľadom na Slovensko treba však uznať, že slovenský národ bol v takej miere potlačovaný, že nemal nikdy príležitosti politicky myslieť a že by vôbec nevedel o svojom osude rozhodovať. A je teda samozrejme, že musí byť uznané stanovisko vodcov národa. Hotovo. Šťastie ale treba dať Masarykovi za pravdu, lebo pred chvíľkou sme videli dokument, ako to v roku 1918 na Slovensku vyzeralo. Ľudia chodili v krojoch, neboli v dedinách a obciach poriadne ulice a venovali sa nejakým poverám a nejakým takýmto zvláštnym tradíciám, ktorých zmysel už dneska nechápeme. Čiže viem si predstaviť, že Masaryk mal pravdu v tomto smere, že Slovensko v roku 1918 nebolo schopné riešiť politické otázky. No. Dám si trošku pauzu. A pustíme si, hádajte čo? Znielku. No. A teraz si povieme niečo o slovenskej vláde v Bratislave. 4. februára 1919 sa slovenská vláda na čele s Vavrom Šrobárom demonštratívne presťahovala zo Žiliny do Bratislavy. Bolo to riskantné a bolo to nebezpečné rozhodnutie, lebo v okolí Bratislavy stále prebiehali sporadické boje. Situácia v Maďarsku nebola ani zďaleka stabilizovaná a nebolo isté, či v dohľadnej dobe neprebehne maďarská ofenzíva s cieľom dostať Bratislavu späť. K tomu teda naozaj došlo o niekoľko mesiacov neskôr. Maďarské vojska dorazili až k Novým zámkom. V československej armáde práve prebiehala výmena velenia. Talianska vojenská misia opúšťala naše územie a vojsko po nich preberali Francúzi. O tomto si bližšie povieme na ďalšom streame, lebo je to veľmi zaujímavá téma a potrebujeme troška dohĺbky rozobrať, čiže to je nadlhšie. Každopádne naši vojaci boli unavení a chýbal aj vojenský materiál. Každý vojak údajne v tej dobe fasoval iba 4 náboje. Takže nový veliteľ Československej armády na Slovensku, generál Eugène Mittelezer, som si nacvičovala to meno 2 dní inač, píše sa to Mittelhauser.
Ale keďže to chceme prečítať po francúzsky, aby sme boli cool, tak je to mitelezeje. No, tak tento pán generál prišiel Šrobára varovať, aby urýchlene aj s vládou opustil Bratislavu, lebo pri ďalšom maďarskom útoku bude musieť ustúpiť, pravdepodobne. Vavro Šrobár si ako politik v prvých rokoch Československa počínal veľmi odvážne, čo vyvolávalo obdiv aj u zahraničných generálov, ktorí prišli s vojenskými misiami do Československa. V jeho prípade treba teda objektívne povedať, že išlo určite aj o trošku naivity spojenej s obrovským nadšením pre vznik Československa. Niečo také ani Francúzi, ani Taliani u svojich politikov nepoznali. Takže aj generál Mitterlezer, ktorý neskôr velil armáde na Slovensku, si poznamenal toto. Na osud ohroženej Bratislavy malo mocný vplyv, že sa rozhodol mesto neopustiť a vytrvať. Môj obdiv Šrobárovho kľudu a sebaovládania odvtedy ešte rástol, čím viac som o tom rozmýšľal a vec študoval. Nakoniec teda spoiler alert. Spoiler alert. Tak, nakoniec všetko dobre dopadlo a Maďarom sa nepodarilo prelomiť front pri Nových zámkoch. A hlavne teda vďaka vojenskému umeniu generála Mitterlezer. Ale o tom vám porozprávam na budúce. Áno, ja som to stihla. To je koniec streamu, priatelia. To je koniec streamu. To je výborné, takže dobre, idem si pozrieť, čo píšete. Nie, ešte vám poviem, čo nás čaká na budúci. Na budúci stream. Na budúci stream príde generál Maurice Pelé. Takže očakávajte podrobnejšie rozobratie konfliktu Pelé Piccione, konfliktu Beneš Štefánik a dokonca konfliktu Pelé Jeanne. Lebo až ste, dúfam teda, že ste ešte nezabudli, ale veliteľom všetkých československých legionárov, úplne všetkých ever, vo Francúzsku, v Taliansku aj v Rusku, sa stal generál Maurice Jeanne a tento mal akosi prirodzene prevziať aj funkciu šéfa Československej branej moci v Československu. Ale keďže sa nachádzal v dobe vzniku republiky na Sibíri, kde mal na starosti ruských legionárov našich, nemohol túto funkciu prijať. Takže s Benešom vymysleli takú kulehu a dohodli sa s generálom Pelé. Generál Pelé bol dobrý priateľ generála Jeanne. A tak si generál Jeanne povedal, že dáme túto funkciu generálovi Pelé a ja keď sa vrátim zo Sibíra, tak od neho mi túto funkciu postúpi. No, ale všelijaké veci sa udiali v Československu za ten čas, kým sa generál Jeanne vrátil zo Sibíra. A tak vznikol aj konflikt Pelé-Jeanne. Do toho celého prišla Štefánikova smrť. Do týchto riešeníc medzi Talianmi a Francúzmi. A po Štefánikovej smrti bolševická ofenzíva, kedy sa maďarským armádám podarilo preniknúť teda hlboko do vnútrozemia Slovenska. Ale celú situáciu zachránil práve už spomínaný generál Eugène Mitterlezer. Takže trošku si ho predstavíme v ďalšom streame. A takisto si trošku predstavíme aj vtedajšieho plukovníka Schneidarka. Lebo to bola taká zaujímavá a veľmi pútavá postavička v našich dejinách. Niečo ako československý Erwin Rommel, až poznáte Erwina Rommela. Tak niečo také bol aj náš Schneidarek, takže trošku si ho predstavíme bližšie. A nakoniec sa pozrieme na trianonskú mierovú zmluvu, ktorá určila teda definitívne hranice Slovenska. A pozrieme sa trošku, ako tá zmluva vznikala. Takže to nás bude čakať na ďalší stream. Neviem úplne presne kedy, ale zhruba možno tak o 2 týždne. Alebo o týždeň po novom roku? Neviem. Kľudne mi píšte do chatu, alebo
možno už asi do komentárov, či by ste chceli na Silvestre nejaký stream alebo nie. Uvidíme, čo sa bude dať urobiť. Každopádne, teraz vám ďakujem za pozornosť. A ešte si pozriem teda chat, do ktorého nič nepíšete. OK, takže Ľubu ptákovú som pozdravila. Čiarka Abel. Ahoj, Ľuba. Ahoj, ja som kde? Ale ja ťa pozdravím. Ináč by si mi mohol už napísať, ako sa má to tvoje meno čítať. Či je to aj Abel, alebo iba Abel, alebo Čiarka Abel. Jirka Voráč. Moniko, zdravím. Zhlednu zítra, mám dnes na starosti vnučku. Čau, Jirko. V pohode. Tento stream bude zaznamenaný, takže kľudne si ho môžete potom pozrieť. Kedykoľvek. No, ja už som teda vyčerpala všetko, čo som chcela. Povedala som vám všetko, čo som povedať chcela. Na budúce, program budúceho streamu teda už máte predstavený a ja sa s vami môžem asi teraz rozlúčiť. A to aj urobím. Ale ešte predtým si pustíme. Hádajte čo? Znelku! No dobre, baví ma to. OK, takže vidíme sa o týždeň alebo o dva týždne. Nie som si istá pri druhom pokračovaní tohto streamu. Dúfam, že ste sa aj dnes dozvedeli niečo, čo ste ešte nevedeli, možno nejaké zaujímavé, málo známe skutočnosti o našej modernej histórii a pre túto chvíľu sa s vami rozlúčim.